Zdravím priateľov prírody a včelárstva, zvláštne som opäť na svojej školskej včelnici. Opäť som si priniesol odloženca, teraz je to výnimka, lebo je to odložené s matkou, je to vlastne zrojená matka na 7 rámikoch a idem ho dať do nového úla, takisto aj hneď dám medník, ktorý využijem ako zberný medník. Čiže úl mám pripravený, plus teda dal som sem jeden zásobný rámik, ktorý trošku takto otvorím, aby mali v prípade, že sa ochladí, nech môže matka hlavne veľmi rýchlo klásť. No a teraz si prehodíme. Vždy, keď presúvate takto včelstvo, alebo beriete, vždy ich treba zatvoriť. Najmä zatvoriť ich treba hlavne ráno, aby tie lietavky tam zostali. Že pozriem sa na to, v akom stave to máme. Že pekne tu vidím nakladené vajíčka, larvičky, pekný panenský plást, zakladený. Mám si takto a pokračujem. Ďalší plást, ktorý tu mám, opäť nakladené. Už to robia nejaké materské misky, ale vždy treba pamätať, že teraz kvitne repka. Teraz kvitne repka, odkvitla, kvitne agát, že tie včely prínosy majú, tie matky dobre kladú, čiže rýchlo sa rozširujú a tých 7 rámikov je málo. Tu vidím pekne matku, čiže už potrebuje ona byť zamestnaná, už potrebuje nový, väčší priestor. No, tu vidím pekne, to je zásobný plást, ten si dám na kraj. Takisto aj tu už vidím, že je tu veľa pelu, čiže tá matka je obmedzená, že jeden plást je zásobný, druhý je tam, kde sa vyliahol plod, je jednak pel, jednak je tam sladina, čiže už tá matka má veľmi málo toho priestoru a pri týchto plemenáčoch, najmä teraz v sezóne, treba dbať na to, že ak vy by ste ich nechali najmä tomu týždeň, 10 dní bez prehliadky a je znáška, tak rýchlo dostanú sa do sily a rýchlo tam vznikne hrojová nálada. Takže preto buď treba ich každé 3-4 dní prehliadať, alebo ich treba dať do nového úla. Aj tu vidíte pekné prínosy pelu. Čiže opäť je to to, čo vám spôsobí, že matka je obmedzená. To sú pekne vajíčka. Čiže toho priestoru už tá matka nemá veľa. No a tu je posledný plást, čiže plást, kde je zaviečkovaný plot z jednej strany, takisto aj z druhej strany. Toto keď sa vyliahne už veľmi rýchlo, do nejakého týždňa by sa dostalo v tomto plemenáči to včelstvo do rojovej nálady. Čiže teraz môžeme urobiť tak, že sa trošku takto poprehadzujeme a samozrejme dáme jednu medzistienku, aby včely vystávali. Takisto aj teraz sem si môžem dať ďalšiu medzistienku a tým pádom je znáška, je tu dosť lietaviek už, čiže nebojím sa o to, že by to včely nevystávali. Samozrejme treba dávať pozor na to, že v akom stave sú tie včely, ktoré včely sú tam. Ak by ste mali odloženca, že máte hlavne vajíčka, otvorený plod a menej zatvoreného plodu, tak vtedy tam tých lietaviek príliš veľa nie je, vtedy bolo dobre prikrmiť raz, dvakrát, dekedy znáška. Ale ak máte odloženca ako ja, že už tam bola matka kladúca, ten odloženec má už nejaké 2 týždne, že už tie včely lietali, viem, že tam sú lietavky, čo prikrmovať nebudem, dal som im trošku jeden zásobný plást, ktorý spôsobí to, že v prípade ochladenia budú mať nejakú tú výživu alebo nejaké tie zásoby, aby tá matka kladla. Dal som jej 2 medzistienky, samozrejme môžete aj vystavané plásty, ale teraz hovorím, je znáška, kvitne agá, čiže veľmi rýchlo to vystavajú. No a súčasne hneď im dám aj medník, čiže nebudem čakať, ten medník dávam preto, lebo je tu do sladiny. Ak by ste medník nedali, tú sladinu nemajú kde dať, že teraz je tam medník a tú sladinu môžu, ako sa ľudovo hovorí, vytlačiť hore. Samozrejme, že medník s očkom,
nedinda, medník. Samozrejme, že teraz mám tu iba medzistienky, ale teraz idem prehľadať svoje ďalšie včelstvá. Je znáška, čiže tento medník využijem ako zberný, čiže postupne do každého včelstva dám po dvoch medzistienkach a sem dám buď nejaký rámik s plodom, alebo hlavne sem dám rámiky, ktoré sú zanesené. Tu, čo máme včely, máte dve možnosti. Buď ich strasiete, alebo ich necháte, nech vyletia. Ale jednoduchý spôsob je striasť a tým pádom máte vybavené. Čiže je to na každom, aký spôsob si zvolí. Takže, priatelia, ďalšie včelstvo osadené. Idem prehliadať svoje včelstvá, ktoré tu mám. Vidíme sa pri ďalšom videu.